Dobre ráno, teda, dobre, áno, vše, počkej, sobota, 9.30, to by som mal povedať, dobrý deň, ale... Keďže ešte stále pozerám očami do prvej kávy, tak dobré ráno. Chcel som aj iné replay spraviť, ale už mi tá hra napísala, že replay už nie sú kompatibilné s aktuálnou verziou hry. Mal som tu nakliknuté iné replay od vás, takže hlboko sa ospravedlňujem pre tých, čo čakali, že uvidia svoj replay, no už asi ne. Sily protivníka na horizonte. Tentokrát ako... Ne. Máme tu Slavu a Godyho. Ja... Ja mám túto mapindu celkom rád. Lodičku ešte radšej. K tým skillom na kapitánovi, ktoré má naklikané na tejto lodi, sa dostaneme na konci videa. Pretože... Jako... celkom som v šoku bol. Keď som videl. Čo sa tam vlastne deje? No. Ale že by. Ale že by hneď takýto prvý kamon, no tak poď. Normálne ma to až preberá a rozoberá. Som taký nejaký akože... Ešte to? No toto by bol taký ten... ale trafilo, pekne ty. No, tak toto sa mi asi bude páčiť, mám taký dojem, pretože keď niekto rozmýšľa takýmto veľmi progresívnym, pekným spôsobom, že nemusím čakať na to, kým to kompletne vyjde na otvorenú pozíciu a dokážem vedieť, že tá lodička proste pôjde pomedzi skalky a ja mám kaďal vystreliť a tie granáty proste prejdú, tak tým pádom strelám výborne. A káva dopýta, to dlho netrvalo. Takže toto sa mi celkom páči. Slavu musím povedať, že o Slave viete všetko. Slava aka bola najpresnejšia bitevka. Teraz rozmýšľam nad tým, či je ešte presnejšia ako Thunder, ale tuším, že áno. Slava má jedinú nevýhodu, že má slabé dilička. V preklade 406 na 10-kový tír. Je to fajn, keď ste Montana a ste slušne pancierovaní a niečo vydržíte. Trošku horšie, keď pôvodne Slava bola ako Kremlin, pôvodne, že držela. Do toho mala brutálnu presnosť. A ešte väčšiu, mám taký dojem, že ešte väčšia bola na začiatku, keď došla do hry. Zrovna na tejto mape si presne pamätám, jak som Yamato dal na 22 km za 70 000 hit, keď sme to testovali vtedy, tú Slavu. Ja si myslím, že nechápalo Yamato ani ja vtedy. Chudák sa rozčuloval do chatu. A vždy na to veľmi rád spomínam, že sa takéto niečo udialo. No a Slavu potom zmenili, jej tam šupli tuším na čom ako 25 alebo niečo, takže Slava vlastne nevydrží už to, čo vydrží Kremlin a neomylom. Slava není úplne vhodná na pušovanie, Slava je fakt úplne taký ten presný snipership, aký má byť. Nechápem, prečo replay ukazuje, že má nabité hečka, keď celý čas strelá APčka, ale však dobre. Možno zistíme. Dva ohníky. Požárna trivoga. No. Každopádne. Slava má také tie svoje chvíľkové momenty, kedy... Pokiaľ sa slušne postavíte, tak fakt dokážete celú tú hru doslova spovzdáli, taký ten krásny český výraz, alebo po našom vzdialky, reálne tie lodičky proste upalovať. A tam Dreno nám vrátil ďalší oheň, fajn. Takže dokážete ich doslova bombardovať, snajpovať. Je to strašne dobré, pretože fakt tá presnosť tých granátov je neskutočná, ale jediné možno, čo by som tej Slave fakt vytkol, je to, že veľmi nevytankuje. Pozri sa. Takže s tými 406 je to také akože... trochen slabšie. Je možno pravda, že keď mala silnejšie dela o niečo, tak asi už by to bolo moc, ale... Jako... Sú situácie, kedy fakt tá Slava musí aj tá hečka prepnúť. A to na takú loď s tými delami... To není úplne akože medlízať.
Bolo by to trošku lepšie, keby to malo, neviem, 420, 430, nejakú halu úplne kľudne, ale tých 406 sa mne zdá proste niekedy fakt strašne málo. Nakoľko väčšinou tá bitevka v tej každej jednej hre proste plní tú úlohu, že jednak chceš strieľať na brocédové ciele, alebo teda niečo spotankovať za tie lodi a podobne, a z tejto lodi proste fakt si odkazaný len na brocéd jedným akom, ako nám sa ti postaví na čumák, tak ako fakt prepínať apečka, to teda hečka, pardon, za peček na hečka, aby si teda tou salvou nedával 1500 damage a podobné srandy. Alebo 1280, alebo koľko teda dáva na, na tú desatinu. Takže ako fakt si musíš proste doslova že vybrať ciele. Nie, že by to bolo až úplne ako problém. Pokiaľ máš dobre postavy na mape, tak samozrejme to sa dá otočiť sa doľava, doprava a podobne. Tam v tom problém nevidím. Horšie sú tie situácie, kedy vidíš. Vlastne tie bomby to nedáva, no ono je to skôr taký, v dnešnej dobe mi to dojde, že tá sláva je taký skôr prerastený križniček. Že síce máš nejaké tie HPčka navyše, ale že by zrovna tie HPčka boli určené na potankovanie čohokoľvek, no to asi nie. Výhoda oproti Kremlovi je, že máš neobmedzené R-ko, zase ale štandardné pre istotu. Vidíš, 2600, 1300, to nie sú úplne tie hity, ktoré... Je to bitevka, ktorá fakt dokáže trafiť, pokiaľ je to v dobrom uhle a aj dobre mieríš, tak akože väčšinu granátov z tej salvy trafíš na loď, enemácku. A v tom prípade by si proste očakával ten damage jako úplne v iných číslach. Toto je fakt jediný problém tej slavy, že tá slava sa musí proste hýbať. A hľadať enemákov fakt na úplne ideálne uhly, pretože ona s tými 406-kami nemá šancu proste penetrovať z uhlov. Alebo na vyhľované lode, čumakové lode a podobne, proste neurobiš tam ani zblanič. Takže toto je jediná taká tá nevýhoda, že pekne sa s tým strieľa, je to strašne super a fajn pocit, pokiaľ fyzicky trafíš loď na velikánsku vzdialenosť a ešte k tomu išla broceň a tie fakt tie granáty tam letia zlepené. A odrazu ti tam napíše, že 1, 2, 3 citadely, akože fakt je to super, pozri sa. Da Ragnara. Ej, na skoro 20 kilákov. Jako... To sú momenty, ktoré ťa potešia, ale... Nie v každej hre ti proste animáci ukážu broadside a držia ako, jak sa hovorí, hluchý dvere. Aby si ich tam proste dofarmoval. Ako tu síce ten Thunderer vyzerá, že teda ako je trošku mimo, ale zasa, hej, vidíš, 5000 hit, 3 odrazy, neprerazíš proste. Keby do toho Thunderera godistrelal celý čas hečka, doslova do písmena, tak s tými hečkami ho aspoň, teda akože poškodí viacej a aspoň bude horeť, pretože nevždy je to tápečko penetračné, no dobre. Každopádne zo slavy sa snipy, takže myslím, že už niekoľko videí som na slavu tu mal takých, ktoré jasne dokazovali, že keď slava chytí takúto svoju slinu a enemáci ti k tomu trošku pomôžu, tak tá ľudička doslova až poteší. Ja ako v dnešnej mete musím jednoznačne povedať základnú vec, že keď to preletíte skalo, to bude pekne nic. No škoda, predné diela nepreleteli. A jedno áno, druhé nie. Tak aspoň 10, poď. No 11, pekne. Ja musím povedať, že v rámci dnešnej mety biteviek, ktoré kempia a málo kedy čo trafajú, prípadne sú doslova rozprcané a upálené všetkým ostatným, tak tá sláva pôsobí v tomto tak strašne jednoducho. Akože doslova spôsobom, že pokiaľ si sadneš a zakempíš sa, tak si je zahraš. Proste, ako upíšľaš si ten damage postupne, určite nad 49 trafených zásahov z bitevky 70 000 je málo, ale ešte sme neskončili a hlavne
Je to taká, doslova na dnešnú metu je tá Slava taká strašne, strašne pohodová hra. Pre mňa, stále. Ja tú Slavu veľmi rád beriem, to akože jednoznačne áno. Pretože je v tom RNG systéme ten pocit toho, že tam, kde nameríš, tak väčšina granátov dopadne. To je proste niečo, čo je proste strašne fajn. Ragnar dole, výborné. Vážne je to potom hneď lepší pocit zhrania, že má zmysel teda aj mieriť, má zmysel aj niečo robiť. Nevsky nám tam ostal Broadside. Húúú, kámo, no. No. A teraz si možno užijeme reálne Slavu. No poď. Normálne by som bol spokojný a potešený, keby toto bol ten hit, ktorý má byť, pretože Slava zrovna na Broadside-ové loďky. Keď ti Wargaming povie, že tak ty nemôžeš robiť nič. Poplačeš si, pobúchaš po stole a ideš ďalej. No jo. Ako Nevsky už to mierne vytáčal von, ale... Jako taký pekný uhlík. Giekačko nám tam ide, kokos. Montana čistý Broadside. Nevsky by sa dal pekne. Zasa, vidíš? 4 overpenny, 2 penny a žiadna citadela proste. Neprerazíš, nepenetruješ. Stačí mierny uhol a tá lodička proste nedostane citadelen ani bohovi. A to rátajte, že to má 9 granátov to strela. Ježiš. To sme sa zasekli teraz, hej. Sme sa odspotovali, no. Teraz chválne či čaká na tú Montanu, ktorá mu tam pôjde. Jediný je naľavo. Či ostatní ostali v strede mapy. Jo, Montanka ide pekne, jo. No jo. Že by konečne? Jeden Slava hit? Tak vyzerá Slava hit. Tak to nejak má Slava strieľať, no. A teraz si zoberte tú silu, že ako ten hit bol mocný celkovo, ale ten Broadside, ktorý tá Montana dala a že dostala len dve citadely, len dve, hej. Toto je trošku tá smola, že toto v časoch bývalých, ktoré boli, zasa, ako 7 z 9 trafené, hej. Toto v časoch bývalých, proste, ktoré boli, tak tá Slava by tú Montanu proste zmazla na ranu. Pri tomuhle, jak tá Montana išla, čistý Broadside, ako tam by si ani neuvažoval nad tým, čo tá Montana urobí. Tá Montana proste vošla tam, kde nemala. V tomto bola tá Slava proste absolútne jedinečná v tejto hre. To dokázalo takým nechutným spôsobom, bum, si to dala, takým nechutným spôsobom potrestať všetko, čo ide Broadside. To bolo na tom práve krásne. Nebolo to úplne práve najlepšie pre teammateov. Ako myslím, že aj Kočičak to nenavidí, keď berem Slavu. Pretože vážne s tou Slavou dopredu sa ísť nedá. To akože, to pôjdeš len raz. Jako tá Slava to bohužiaľ fakt nevytankuje. Ale, zas ten prínos predtým, keď ty reálne triafaš to, čo chceš triafať. To je zasa úplne super. A hlavne ten pocit tej hry, každý, kto si nedá pozor, tak ho dokážeš potrestať nádherným spôsobom. To je proste, ako, fakt, výborný pocit zhrania. Tá Slava je síce vo výskumaku a reálne, teraz som mal konečne výskumaky na druhom účte. Som sa končo odhodlal, že tam resetnem lineu po tých rokoch. Na hlavnom mám samozrejme všetko, ale na druhom sa mi to nikdy nechcelo veľmi robiť, lebo tam neboli nikdy ani potom peniaze. Tie kredity na nové lode a podobne. A vždy, keď sa ma niekto spýta, keď dojde v podstate aj na stream a podobne, že chcem si zobrať niečo z výskumného ústavu a čo si mám zobrať a Slavu alebo Ohio, tak každému poviem, no zober Ohio, pretože je ako s tým Ohio sa zahráš aj tie klanovky na desiatke, lebo väčšinou to Ohio bola tá bitevka, ktoré sa to bralo. Ohio má silnejšie diela 457, pokiaľ sa nemýlim, plus máš sekundárky, a plus máš extrémne rýchly heal, to znamená, ako tamto vieš, fakt to Ohio je tanker jak svinia. Keď to trafí tými delami, tak to niekomu otrhne normálne kotví z lode. Ako v tomto prípade to Ohio je univerzálnejšie a je určite voľba číslo 1 oproti Slave. Ale zasa,
zasa ten pocit, že tam kam namieríš ti letia granáty, to je proste v tejto hre a v tejto mete nenahraditeľný pocit, takže... Každý, kto máte slavu, viete presne o čom hovorím. Ježišmaria, Midway Broadside. No mama, dobrý deň. Ha? Had? Had sami. Viktor N.U. Hm? Dá sa len dve citadely. To sú proste nepochopiteľné, to je tak moje prednastavené od Wargamingu. Je to možné, že trafí len dve? Jako 6 granátov penetruje a VGčko si povie, že 40 tisícový hit druhý akože je dostatočne veľký. Komanda protivníka blízka k pobede. To je jediná trošku smola, že RNG. Tak. Midway zmaznutý na dve rany. Ten si zaletal velice krásne, velice pekne. Veľká ráže doma. A to je vlastne jediný dôvod, prečo tak veľmi opisujem tú slávu, pretože... Toto je tá vec, ktorá mne sa proste maximálne v tejto hre páči a to je niečo, čo predtým fungovalo a čo mi strašne, strašne chýba. Vo väčšine prípadov to RNG dosahuje niekedy takých rozmerov, že brocedové lode netriafáš na citadelu. Lode, ktoré by si mal doslova po spravení chyby u NMAK, by si to loď mal potrestať ničivákom, tak ako už málo kedy. A je to v tomto alebo z tohto hľadiska je to proste nie dobré, tým pádom nemáš dôvod rozmýšľať nad tou hrou, nemáš dôvod v podstate sa snažiť mieriť a podobné veci, absolútne žiadny, pretože načo, však to je RNG, to je do skaly. RNG ti proste povie, že hovno si trafil, pretože tak ti to vyrátal RNG, na môže byť 10 km od teba čistý bog, aj tak netrafíš. To, a neovplyvníš to nejako, to proste snažíš sa to vykskovať ako predtým, aby si sa dostal na, ja neviem, aby to nejak prehodilo ten cieľ, aby ten server to zaznamenal, lebo sa stále stáva, že utopíš granáty a podobne, to ako pri prvom výstrele. Neviem, ako to tí chlapci nastavili, ja neviem, či je to odozvu servera, alebo je to robené fakt akože herne, to znamená, je to robené spôsobom, Grožik je mŕtvy, to bolo vidno. Alebo fakt je to robené takým spôsobom, že aby to ochránilo de facto NMAka na prvú. To aby ste pochopili tú vetu, stávalo sa v minulosti, že keď si nejaká loď nedala pozor a v podstate bol dobrý hráč v bitevke, tak tie bitevky tie lode doslova že trhali na ranu. A hlavne sa to dialo v podstate na low tieroch, kde si chodili krásny kraken, kde si chodili doslova že ľudia, jak sa tak hovorí, akože honiť ega a robiť ten C-clubbing. A v nejakej dobe to Wargaming reálne zmenilo tak, že proste ako keby chránil tých, hovorí sa, že horších hráčov, že fakt sa to stáva pri ľuďoch, ktorí nemajú ako keby štatisticky tie profily, nemajú na peknej úrovni, že fialka dostane rovno ničiváka do brocajdu hneď. Ale povedzme, že horší hráč nie, že ten proste prežije. Tak je to že taká otázka, že či to je fakt nastavené systémovo, alebo fajn, šeska je doma, alebo či to tak nie je. Srnka netuší v tomto prípade, fakt Srnka netuší, či je pravda tá, alebo tá, že server nestíha prerátavať granáty a vystrelí, fakt neviem. Každopádne je to divné a práve preto tá sláva je taká ako keby... V tomto je tá stálica, že proste stále to strieľa presne, nedáva to také mordy, šupy ako ostatné bitevky, povedzme. Není to také bezproblémové hranie, ale Yamato, Shikishima a spolu, kde neriešiš uhol tej lode, proste vystrelíš, pretože vieš, že ten kaliber tých kanónov proste to roztrhne. Takisto nemá to absolútne, že brainless play a la Conqueror a Thunder Air na hečka, tam už ani mieriť nemusíš, tam stačí len trafiť loď a horí to a dostane to bordu. Takže tá sláva je fakt ešte stále tá loď, kde treba správne namieriť, treba vybrať správny typ granátov a treba správne sa vede postoj na mapu, že tá sláva stále spĺňa ten parameter tie klasické bitevky spred 3 rokov možno, jak to fungovalo. Mne osobne to fakt tak dojde, preto ju mám strašne rád.
Ale možno keď sa nakúkam na tento replay, tak možno si pôjdem ešte urobiť ešte jeden reset na druhom účte, aj keď neviem, či mi ostanú kreditov, tam asi 40 miliónov, to je na reset jeden možno áno, ale nemám tam už toľko tých expiacich vlák, aby som to rýchlo preexpil na novo a tam potrebuješ niekoľko resetov spraviť. Keďže Slava stojí tuším 52, 62 alebo koľko tisíc tých výskumákov, no, to je dosť. Ale každopádne, Slavu mám rád, fakt, mám rád Slavu. Bez ohľadu na všetko. A ja si myslím, že 289 na konci 6 kilov. Na to, jak sme na začiatku pižľali tie loďky, na konci 3000 base expo. Lietadlovka zahrala na to, že ten tým vyzeral niekde v polke, že zomiera úplne nezmyselne. Ja si myslím, že ako na Slavu úplne úžasne krásny výsledok. Trojka doma, pofarmené loďky, midway na dve rany. Úplne super. Zarobené takisto. A teraz sa dostaneme k tomuto. Prosím ťa, toto sú moduly, to sú štandardné, to znamená na trojke 7% presnosti a na šeske reload. Hral to s dvoma vlajkami, divné, nevadí, ale teraz sa dostaneme k tomu kapitánovi. Ja som normálne ostal pri obrázku na kapitána, že čo prosím? To znamená, ty máš varovanie pred prichádzajúcou palbou, máš rýchlejšie otáčanie veží, čož u Rusov absolútne, alebo u Sovietov netreba, lebo ty zrovna točia rýchlo vežu, ale to je jedno. Máš zvýšenú protitorpedovú obšivku, máš tam rýchlosť v tichu, sa volá tuším ten skill. Za dva body, že keď si nespotnutý, ideš rýchlejšie a to máš na bitevke. Silnejšia APčka, kde ale viacej horíš, keď máš silnejšia APčka. Adrenalín, to je v poriadku. Máš heal navyše a máš spot. To je hodne divný build. Fakt. Jako takto. Takto. Keď hráme na snajpera, hej? Že snajpíme. Silnejšie APčka sú v poriadku, pretože veď ty si v takej vzdialenosti, kedy ťa polka nemako nemá šancu dostreliť, takže v podstate to, že viac horíš, nevadí. To, že tým pádom nemáš skill na, akože aby si nedostal 4 ohne max 3 a minus 10% šance na požiar na vlastné lodi, tak aj to sa dá pochopiť tým pádom, že OK. Spod je jasný, heal navyše v poriadku, ale ja osobne na mestu možno heal navyše by som išiel do menšieho horenia a flooding'u, celkovo. No tento skill úplne, akože to je, a otáčenie veže, tieto dva body, toto a toto by som prehodil za ten oheň, alebo sem. Automaticky rýchlejšie načítanie opravy, osobne. Ale ako, hádať sa s tebou nebudem, pretože každý máte toho kapitána naskladaného inak, ja to vždy robím takéto elko a s tým adrenalínom. To je bitevka na prežitie, potom sekundárky sú samozrejme tuto tie dva skilly a už som videl aj iné halúze to porobené, ale hádať sa s tebou nebudem, pretože 3000 base expo si nahral ty, ne ja, takže gratulka. A hlavne výsledok taký, že ako, hádať sa nemôžeme, no. Takže, tak. Porádečku. strašne mi v hlave teraz, nie včera som pozeral Thora, Love and Thunder a kozy, nechcem to spoilovať, kto to nevidel, ale jako, ja som sa šulal po zemi od smiechu. Fakt, strašne sa mi to páčilo a tie kozy, kámo, tak tie sú úplne top. No dobre, Gody, ďakujem ti pekne za poslaný replay. Veľmi si ma potešil, Slava ma vždy poteší, takže ďakujem. Vám ďakujem za pozeranie. Včera bol dlhší stream, dneska uvidíme, jak sa bude streamy rozhovať, ale keď tak počujeme sa na streame, takže majte sa krásne, peknú sobotu želám a papík, pa.